Daň z nehnuteľnosti si chcú riešiť sami. My nechceme, aby vláda alebo koalícia alebo kdokoľvek si dane zvyšoval, ale bolo by dobré, a taká bola aj dohoda pôvodne 25. maja, že bude posledná právomoc samospráva, posledné kompetencie tak, aby si každá samospráva mohla stanovovať daň z nehnuteľnosti. Podľa šéfa SNS by mala byť vyššie daň z nehnuteľností pre supermarkety súčasťou rokovaní o novom konsolidačnom balíčku. Boris Novotňák, Slovenská televízia. Štát zvýšil príspevky pre ľudí, ktorí opatrujú svojich blízkych a tiež pre osobných asistentov. Od dnes dostávajú opatrovatelia 663,50 €, čo je o 48 € viac ako predtým. Ak niekto opatruje 2 a viac osôb, dostane mesačne o takmer 64 € viac ako doteraz. Sadzba osobnej asistencie stúpla o 39 centov. Asistenti teda za hodinu zarobia 6,22 €. Matky, ktoré opatrujú znevýhodnené deti, dostávajú navyše príspevok 200 €. Úplne kľúčovou ale vecou je, že od januára už tieto príspevky na opatrovanie nie sú krátené na základe príjmu opatrovanej osoby. To znamená, všetkých približne 74 000 opatrovateľov dostáva opatrovateľský príspevok v plnej výške, nekrátený. Náročná starostlivosť, nekonečné terapie a chýbajúce peniaze. Aj to je realita rodičov, ktorí vychovávajú dieťa so zdravotným znevýhodnením. Hoci zvýšenie príspevku vítajú, tvrdia, že na pokrytie všetkých potrieb to stále nestačí. Pani Kristína z Lučenca vychováva 3 deti. 2 z nich trpia autizmom. Najmladší Krištof má 11 rokov a trpí detským autizmom so stredným mentálnym postihnutím. Je nonverbálny, čiže nevyjadrí vám svoje pocity, čo potrebuje. Tento rok vlastne prišiel na neho prelom, ktorý chodí na autistické deti okolo 11. roku. Na Krištofa prišiel ten agresívny, čiže mali sme dosť ťažké mesiace sú za nami. Starostlivosť o Krištofa je nielen časovo, ale aj finančne náročná. Ono sa to jedná o rôzne vitamínové doplnky, napríklad omegy, vitamín C, proste aby tá nervová sústava proste bežala v pohode. Potom sú to rôzne terapie. So synom chodím už roky na biorezonanciu, ktorá vlastne pôsobí to, že ho ukľudní, pretože mal dosť agresívne stavy. Pani Kristína tvrdí, že vyšší opatrovateľský príspevok síce víta, ale ani zďaleka nepokrie všetky potreby rodiny. Manžel pracuje roky v zahraničí, pretože keby nepracoval, my by sme nemali šancu toto všetko vykryť za tie roky. Podľa pani Kristíny by mal štát prijať väčšie systémové zmeny. Podporiť vlastne inštitúcie, ktoré sa venujú týmto deťom a ktoré im pomáhajú, pretože je to z môjho uhla pohľadu a nielen z môjho veľmi slabé. Rezort práce tvrdí, že zvýšenie príspevkov je len začiatok a v podpore rodín so zdravotne znevýhodnenými deťmi chce pokračovať. Radovan Konderlík a Lukáš Urbašík, Slovenská televízia. Opatrovateľský príspevok na Slovensku mesačne poberá 75 000 ľudí. Príspevok na osobnú asistenciu 14 550. Ministerstvo pre opatrovateľov aj osobných asistentov do konca tohto roka vyčlenilo 22 miliónov eur. Osobní asistenti pomáhajú zdravotne znevýhodneným, aby mohli celý deň samostatne fungovať. Ak asistent odpracuje za mesiac 20 dní po 8 hodín, po novom zarobí 995 €. Určite vítam každú iniciatívu štátu, ktorou má za cieľ skvalitniť a zvýšiť životnú úroveň ľudí so zdravotným postihnutím a tie podmienky ľudí so zdravotným postihnutím pripraviť do takej miery, ako samozrejme je to finančne možné. Maximum, ktoré po novom môže osobný asistent zarobiť, je 1928 €. To by ale musel robiť 10 hodín každý deň v mesiaci. Celé sa to podarilo vďaka našej novele zákona o sociálnych službách, ktorú sme presadili v parlamente ústavnou väčšinou. Jozef Blažek z občianskeho združenia Belasý motýl navýšenie príspevku víta. Zároveň však tvrdí, že osobným asistentom by pomohli lepšie sociálne istoty. Samozrejme, že sme radi, že sa táto suma zvýšila, len je to také častostné riešenie celého problému. Skôr to postavenie, že ten asistent nie je to stále braný ako pracovný pomer. Čiže nemá tie sociálne zabezpečenia ohľadne dovolenka, nemocenské. Ministerstvo práce od budúceho roka pripravuje zmeny aj v dôchodkoch opatrovateľov a asistentov. Sa na nich budeme pozerať tak, ako keby štát za nich za to obdobie opatrovania odvádzal odvody nie z 50% priemernej mzdy, ale zo 60% priemernej mzdy. Opatrovatelia a osobní asistenti tak budú mať vyššie dôchodky. Izabela Kajzerová, Slovenská televízia.